Vítajte vo FISA Cars. Dnes tu máme ďalší krásny Enyaq, konkrétne takýto Enyaq iV60 vo výbave Sportline. To znamená, že tam je batéria 62 kWh o výkone 132 kW. Vozidlo bolo vyrobené v roku 2023. Momentálne má najazdených 54 800 km. Je to v naozaj takomto nádhernom červenom prevedení spoločne so Sportline paketom. Čo sa týka interiéru, takisto krásne Sportline sedačky, takéto škrupinové Alcantara, elektrické s pamäťou. Vozidlo má normálny tempomat, množstvo jazdných asistentov, adaptívny podvozok, cúvaciu kameru, elektricky ovládateľný kufor. V kufri sa nachádza povinná výbava vozidla, taktiež aj nabíjací kábel pre wallbox a ďalšie príslušenstvo. Čo sa týka priestoru vzadu, je tu naozaj veľa, takisto krásne Alcantara Sportline sedačky doplňané kožou. Cena tohto vozidla je 27 900 eur.